V tvorbe Ondreja Rudavského, ktorý pochádza už z tretej generácie umelcov, sa striedajú disciplíny od filmu a animácie, cez fotografiu, maľbu a ilustrácie, až po sochárstvo, kostýmy a hudbu. Po štúdiu v Bratislave a ročnom pobyte v Prahe emigroval do USA, kde sa hneď prvou výstavou surreálnych obrazov vo Washingtone etabloval v komunite umelcov východného pobrežia. Ilustroval pre New York Times, jeho videoinštalácie nás reprezentovali v Benátkach aj na Expo v Hanoveri, experimentoval s digitálnym umením a jeho filmy boli žiadané na svetových festivaloch. Za videoklip Kiko pre kapelu Los Lobos získal cenu MTV, bol nominovaný na Grammy a okrem iných ocenení už doma na Slovensku mu aj spolupráca s Janou Kiršner vyniesla aurela. Ja som 86. roku emigroval do Spojených štátov. Začiatky boli dosť ťažké. To sme začínali ako maliari izieb za pár dolárov na hodinu. Potom sme začali, taký Greg nás zamestnal so sestrou na Union Station. To bola vlastne reštaurovanie vlakovej stanice vo Washingtone. No a tam sme robili nalešení, sme zlatili a malovali a ornamenty vymýšľali. Potom sa stalo taká vec, že nás oslovil taký z New Yorku, videl tú prácu, nejak sme to tam urobili a či nechceme robiť Hotel Plaza pre Trumpa, hej, ako reštaurovať. No a my sme sa vlastne potom so sestrou presťahovali do New Yorku, ale stále som nerobil žiadne umenie, takže robil som si iba popri práci, akože kresby, hej, alebo nejaké svoje filmy a tam bol producent a on vydával nový videoklip pre Moby. Akože Moby začínal vtedy. No a videl moje animácie, samozrejme povedal, že mi dá 8000 dolárov za to, tak som natočil, ešte dotočil Mobyho, použili sa tie animácie. No a keď som to ako odozdal, tak mi dal 500 dolárov. Tak som bol z toho dosť smutný. No ale potom ten klip sa hneď dostal na MTV, VH1 a behom dvoch týždňov vlastne zavolali z Warner Brothers, že či chcem robiť Kika Los Lobos. To bol vlastne prvý taký klip, ktorý vlastne sa uchytil a dostal teda to MTV Awards a nominácie na Grammy a rôzne nezmysly, ceny. No a tam to začalo celé ako. Keď som robil vlastne prvý ten videoklip Los Lobos Kiko, som tam použil rôzne geometrie a tak. A bol taký fyzik a kozmologista. A vraval, že put it all together. Akože som to tam všetko použil, čo vlastne oni vtedy riešili. Hej? A to ešte neboli kompútre, ešte to bolo všetko mechanicky, opticky robené tie triky. Takže tie umelci sú dosť prepojení s tým vesmírom niekedy aj s tými rôznymi matematickými zákonmi. Tá emigrácia bola dosť ťažká, lebo nikoho som nepoznal vonku, iba tú sestru som mal, hej, rodičia ostali tu. Ale to umenie vlastne ma držalo pri živote, hej. A vlastne cez to umenie som sa vyjadroval tak, aby som prežil. Vzniklo viacej klipov, Dead Can Dance, Indians, Linkin Park. A potom vlastne sa nám narodila dcérka Tereska a sme došli s manželkou na Slovensko a tu ma oslovila vlastne žena z Lesoparku, Šarkán, Kiršnerka, Richard Miller na vytvorenie klipov. On robil veľké videá pre kapely, ktoré fungovali na MTV, takže my sme boli ešte ako dieťa, keď začalo MTV, tak sme vedeli, že toto je ten Slovák, čo robil toto video, to je náš človek. Takže niekde ešte z nášho Martinského bytu na Červenej armáde, kde nám bežal vlastne naše prvé MTV, tak ešte vtedy, už vtedy som teda vedela, že niektoré tie videá, ono to bolo také dosť čitateľné, ten jeho rukopis je nezameniteľný, ten jeho rukopis je veľmi unikátny, individuálny, rozpoznateľný, čo je v podstate dneska najväčšia devíza umelca, byť rozpoznateľný. Andrej Rudovský for Los Lobos, Kiko and the Lavender Moon. Ale ten Ondrej je naozaj človek, ktorý vždy bol individualista, vždy do všetkých svojich prác vdýchol tú svoju značku. A to si myslím, že je jeho najväčšia devíza.
Je to umelec, je to človek, ktorý naozaj prežíva tie svoje príbehy, prežíva tie svoje videá, svoje obrazy. Ja mám dokonca od neho aj dva obrazy, ktoré milujem. Ten Ondrej už teraz je v podstate, dá sa povedať, že legendou. On už bol legendou vlastne vtedy, v tých 90. rokoch, už vtedy v tej našej obývačke v Martine. Už vtedy bol pre mňa Ondrej Rudavský legendou. Už 28 rokov v emigrácii. No tak viete, no je to také zvláštne, že prečo sme sa teraz vrátili. Otec bol chorý, potom vlastne sme došli, potom otec zomrel, no a... Treba to pokračovať, treba tu spraviť z toho nejaký park sochársky a potom sa uvidí čo. Všetko je v pohybe, no tak jasne, keď to berem ako kozmicky, tak čo, planéta je moja Zem. Hore, dole, to je jedno, kde sme, tvoriť môžete všade. Ja som začínal ako vo Washingtone, že som vybral zo smeťakov papiere, na to som kreslil prvé moje kresby, také surrealistické, a potom zrazu som to zanesol do galérie a hneď krásna výstava z toho vznikla. No a potom som stretol v New Yorku Petra Sisa, hej, to bol taký, on je taký veľmi dobrý ilustrátor a ma zaviedol do New York Times a tam mi dali robotu. Takže život je taký, že v smútku alebo keď nemáte peniaze, vždy niečo dobré sa stane. A o tom je život, že to tak beha hore, dole. Ešte keď sme bývali vo Washingtone, ako tie prvé, ešte sme robili na lešení, vlastne ten ilustrátor ma zoznamil v New York Times. A sranda bola, lebo ja som nevedel po anglicky. Tak som si kúpil maličký nahrávač, taký magnetofón. A som si to zapol a došiel som a ten majiteľ vlastne Book Review New York Times mi vyprával. Akože, jakou technikou to mám robiť, jaká linka, toto. A ja, yes, no problém, hej. Zobral som článok a išiel som do Washingtonu a tam mi to sestra preložila. Štýl som si pomaličky budoval. Už od malička. Prvý taký najväčší zážitok bol žltá ponorka od Beatles. To ma zobrala mama ako malého chlapca do kina a to úplne na mňa urobilo taký úžasný dojem, že som stvrdol v tej stoličke tam a bolo to niečo úžasné a vtedy som vedel, že chcem robiť niečo podobné. Cesta do Černej diery, to bol môj prvý animovaný film, to som mal asi 13 rokov, to boli také kráťučké filmy animované. A veľa z nich sa nezachovalo, ale potom Méliesové filmy ma inšpirovali veľmi. Karel Zemanovky, viete, tie staré české krásne veci. Baron Prášil a rôzny Feliny dosť, ako tiež ma ako inšpirovala Polska. Polský surrealizmus, no ale pomaličky vlastne som si musel nájsť nejak ten štýl. Až vlastne som to našiel v tej multiexpozícii pri filme a z toho sa to vlastne posunulo do grafík a do svoch a tá symbolika. Ja som mal také sny, že ma dosť navštevujú ako iné civilizácie a nejaké experimenty tam robili so mňou. Najprv som to bral ako takú fantáziu, ale potom som zisťoval, že naozaj niečo také existuje medzi nebom a zemou. A bol som aj vychovaný ako veriaci, takže som riešil toho Boha, stvoriteľa ako súčasť nášho života a reality. Tak ma to začalo dosť tak fascinovať, tá alchémia stvorenia a vlastne celý ten kozmický, tá masa života a svetlo, tma, hej, balanc. Potom ešte otázka, že či môže niečo človek vytvoriť, čo neexistuje, hej, lebo vlastne naše myšlienky dokážu byť veľmi abstraktné, veľmi akože predstavivé a potom ďalšia otázka je, či môže človek niečo vytvoriť, čo stvoriteľ Boh nevytvoril a potom to už je veľký chaos, to už sa treba troška liečiť z toho, lebo človek by uletel už úplne. Mne prvú kameru požičal pán Vojtech Jasný z Columbia University. On emigroval vlastne po Milošovi Formanovi do Ameriky, až přijede kocour. Tam tí ľudia, ak sa menia červený, modrý, mačke, keď dajú dole okuliare, tak sa to mení všetko, že vidíte aury tých ľudí, akí sú podľa osobnosti. A vlastne tá Super 16 Bolekská mňa to fascinovala. Skúšal som urobiť 30 až 40 expozícií.
čo bolo viacej. A s novou grafikou a novým videním vlastne som si vytvoril taký nový štýl. A v tej dobe, vlastne 90. roky, tie filmy sa dostali na rôzne festivály, do Múzea moderného umenia, ja neviem, na rôzne podujatia a vlastne tak vznikol môj prvý klip, že vlastne si to niekto všimol. Ako malý chlapec som si točil filmy na Super 8, nie? A to sme boli chalani, sme vždy išli do záhrad, takých opustených vonku za barákom a tam sme točili tie grotesky. No a my sme bývali na 8. poschodí a som si aj tie filmy vyvolával v čierno-biele. No a keď ľudia išli spať o 12, tak ja som z 8. poschodia si to otočil, dal som količky, som to pustil na prvé poschodie, lebo to malo 30 metrov či koľko. Potom, keď sa ten film vysúšil za pár hodín, som si to pustil a z toho vznikli krásne abstraktné veci, lebo tam sa, keď boli komáre, nalepili veľké komáre a to boli také až moderné filmy. Surová realita bola na začiatku, emigrácia, a potom, keď vlastne sa človek akumuluje vlastne do tej spoločnosti a objaví vlastne tie underground kluby, štúdia, divadla, festivaly, tak vlastne si uvedomí, že tu máte tú povrchnú konzumnú časť a tu máte to umenie, hej. Manželka nechcela ostať v New Yorku, lebo u nás Vancouveru z prírody, viete, a tam betóny všade okolo, vysoké budovy. Tak sme išli do Kalifornie a ja som si tam nevedel zvyknúť asi 5 rokov. Ja som nevedel prijať tú umelý ten štýl života, jak sa všetci usmievajú, jak vám vyprávajú stále, že ste great, ale vlastne to nemysleli. Potom, keď spoznáte tú štruktúru znovu, tak zistíte, že som tam videl najkrajšie divadelné hry, ktoré sa nikdy nedostali do mediálnych úrovien, do televízie, ale boli v podsvete nejakom, hej, alebo úžasných ľudí, úžasných umelcov, filmmakers, filmárov, hej. Po pár rokoch ma oslovila v Kalifornii taká pani, že či by som nechcel urobiť nejaké učenie. No a keď som tam došiel, tak všetci tak na mňa pozerali, že čo to došiel, nejaký Rus s akcentom. A tak troška pohrdali so mňou, ale keď som im ukázal práce a som povedal, že budeme točiť na film, multiexpozície, experimenty, tak behom mesiaca vlastne tí študenti tak vpadli do toho môjho sveta a sa vlastne napojili, že ich to začalo baviť a začali ma rešpektovať a bolo to perfektné, že jak sa im otvorili tie šrobiky v hlave, hej, z toho digitálu do filmového vlastne sveta. Moja dcéra ide do že ju to fascinuje vlastne ísť späť, čo som veľmi rád, lebo je to dobré. On kedysi chcel byť kuchár. To bol jeho sen, keď bol malý, to aj všade tvrdil medzi ľuďmi, že to mala byť jeho kariéra, kuchárčina, a potom sa to nejak zvrtlo do tohto umeleckého sveta. Otec so mňa chcel mať sochára, hej. Ja som chcel byť filmár a vlastne stal sa so mňa taký multiumelec, taký renesančný človek. Moje prvé kresby, dajme tomu, boli sochárske veľmi, ako otec robí tie kaplnky, tak moje tie prvé kresby boli dosť inšpirované, dajme tomu, otcom. S manželkou sme takí veľmi odlišní, tie šperky. Ona robí také geometrické, ja robím viacej sakrálne, také šamanistické, hej, až. A dajme tomu, som zistil teraz, že som inšpirovaný babkou. Ona malovala na sklo tieto moje figurky, čo robím. Ona to robila až v takých egyptských pásoch. On jednoznačne žije dva svety. On žije ten svet toho vesmírneho človeka, toho, ktorý je prepojený s vesmírom. A potom ten
človek normálny, ktorý má svoju rodinu a proste žije ten bežný život. On v tom bežnom živote je úplne stratený, absolútne nepraktický a nepoužiteľný. Ale v tom svete umenia je absolútna hviezda, pretože on to umenie dáva ako keby z toho vesmíru. Ja som manželku Jacqueline spoznal na šupke, ešte ja som chodil na grafiku a ona chodila na kameň. No a ona bola vlastne moja prvá taká vážnejšia frajerka. No a potom vlastne ja som emigroval do Spojených štátov, ona emigrovala do Kanady. No a vlastne stará láska nehrdzavie, sme sa znovu stretli, no a sme sa zobrali a... My sme strašne veľa cestovali, celé tú migráciu, emigráciu, alebo vôbec dcera. Keď sme žili v Amerike, každý rok sme jediné riešili, že sa musíme posunúť teda do Bratislavy, pozrieť rodinu. A to bol náš 15-20 rokov každý rok rituál. A jak sme sa dostali sem teraz, tak mám taký pocit, že konečne nikam nemusím ísť. On k životu nepotrebuje nič, len pre tú tvorbu by obetoval maximum. V jeho tvorbe si myslím, že je základ určite ten film. A to ostatné, tie sochy, grafika, šperky, to všetko sa vyvíja potom z toho filmu. Všetko, čo v tom filme vytvorí, potom posúva do toho statického. Ondrej bol pre mňa aspoň, dá sa povedať, symbolom umelca, ktorému sa to podarilo v zahraničí. A bol pre mňa takým, dá sa v angličtine to hovoria, že a breath of fresh air. Že proste bol to taký závan čerstvého vzduchu. Keď som ho prvýkrát stretla, to bolo v nejakom roku 2004-2005. Som ho oslovila na prípravu videa k pesničke Na čiernom koni. Ondrej mi porozprával všelijaké jeho mystické zážitky zo života a vzniklo video, ktoré v ten rok vyhralo video roka a dokonca pieseň Na čiernom koni bola vlastne piesňou roka. Na čiernom koni, noc je plná voní. Na čiernom koni, noc je plná voní. Točil také fragmenty mojej tváre. Vlastne on ma točil nejak tak spredu, potom s profilov rozličných a on to potom doanimovával. Takže bolo to, ja som vôbec nevedela, čo z toho vznikne. To vlastne všetko, čo vzniklo, vzniklo až potom v postprodukcii. Vtedy som naozaj cítila, že ten Ondrej so mňa akoby z tej, dá sa povedať, z toho dievčaťa zrazu vznikla žena pri ňom. On so mňa vytvoril takú lesnú kráľovnú. Rodina Rudavských má veľmi krásne miesto v tej mojej zbierke, pretože Andrej Rudavský, otec Ondriša, je svetoznámy sochár, vynikajúci umelec, ktorý mi venoval napríklad zo svojej súkromnej zbierky tri tieto malé dielka, ktoré venoval svojej manželke Márii. No tak tu okolo vidíte, že ešte otcové sochy, ešte také zo 60-tých rokov. Tu otec vlastne, toto bolo pole zemiakové a vlastne každý strom tu bol zasadený a vytvoril tu vlastne taký raj z toho. Teraz z toho tu bude nejaké múzeum a nejaké sochárske, viete, taký park, že pre ľudí, aby si mohli vlastne sem prísť oddychnúť a popozerať sa troška na nejakú víziu nejakého umelca, ktorý tu vlastne to budoval celý život. To je zo Stalina pod stavec, čo išli rozstreliť, ale potom to donesli sem. Takže od Stalina k duchovnosti, toto mamina robila, ona je taká duchovná veriaca a vlastne robí takých anielov ochrancov. No to je vlastne taká rína, hej, a tu v lete akože sa usprchujem, lebo to je krásna čerstvá voda, lebo máme plechové strechy, tak tu akože je úžasná sprcha letná. To je taký vlastne labyrint, robím teraz ľudstva a je to vlastne taká špirála ľudstva, ktorá vlastne sa stráca niekde do nekonečná. To sú tie svety abstraktné. Klasické grafiky, to som vyštudoval vlastne na šupke. Keď som došiel do Bratislavy z Brooklynu, som videl tie grafity na moste SNP. Som tak premýšľal, že vlastne tí ľudia nezažili tú
tú evolúciu celú tých graffiti černovskej z Bronxu, viete, tam a tu postriekajú tie mosty a domy, ale nemá to nejaký vývoj, históriu. No a dneska, viete, si človek otvorí, má informácie, otvorí si vlastne internet a je veľmi ľahko kopírovať veci alebo sa inšpirovať, ale treba sa inšpirovať tak, aby to bolo niečo nové, aby to nebolo iba, že niečo, čo už bolo. Ondri, že pre mňa Marťan, mimozemšťan, človek, ktorý prišiel proste niekde z vesmíru a proste sa pokúša nám odhaliť trošku toho iného sveta. Jeden portrét urobil Judy Foster, neurobil dva. A to preto, lebo keď ma tvoril, tak zistil, že vlastne mám dve tváre. Tak to je taký stroj, to je volá sa Mechanicum. A vlastne je to videoinštalácia spojená v soche. Ako je to vlastne video a socha, animácia a socha. A je to taký novší princíp, lebo vlastne riešim niečo také, že preniesť mechanický záznam, akože mechanický rotáciu, ako tu vidíte, do plochého filmového. A znovu sa to prenáša do mechaniky, akože do realistického, že nedotknutiteľné s dotknutiteľným. Hej? A ide o také kozmické hodiny, to je šaman, ktorý je vlastne taký alchemista. A to je vlastne ten nekonečný kruh bytosti, ktoré to vlastne už ako ťahajú, nejak manipulujú a riešia vlastne ten kozmický pohyb. No tak to som ja, toto všetko. To... Ja sa pixelujem ako figura, vlastne tie figurky, to som ja rozpixelovaný. A vo veľa filmoch vlastne tá bela figurka som ja. Animujem svoje telo v nejakom kostýme. Je sranda, že slnko, ak bude mať väčšie vibrácie, tak všetky USB kľúčiky a digitálne záznamy budú... Môže vzniknúť zánik vlastne týchto médií. To máte jak budistov, mandalu urobia krásnu a potom to rozfúkajú. A to je aj Burning Man, ináč je veľký festival, na ktorom som mal veľkú inštaláciu. Burning Man je vlastne najväčší festival umenia a muziky. Je to Black Rock Desert v Nevade, áno. Ja dojde 70,000 ľudí a vytvoria tam úžasné veci a 10 dní vlastne je tam iný svet. Je to zážitok ako naozaj. A ten 10. deň, polovičku tých umeleckých diel, vlastne, ktoré sú z horľavých materiálov, sa podpali. Je to symbolizmus až taký ako že Fénix, znovuzrodenie, alebo keď máte nejaké tie sakrálne, historické, viete, udalosti v histórii. Je to vlastne také znovuzrodenie. Zabudnite a pokračujte ďalej. A ja som mal takú trojdimenzionálnu inštaláciu, ktorú som si aj patentoval v 87. A keď na to premietate vlastne animácie, tak máte pocit, že to je trojdimenzionálna holografia. Oni si všetci lahli pod tú, to je taká veľký, taký trojmetrový kúžel, hej, oni si tam lahli pod to a meditovali všetci na nejakých marihuánach a LSD a toto. A sa ma pýtali, že na čom fičím, akože som povedal, že I take everything, akože berem všetko, lebo keď im poviete, že to neberete, tak začnú do vás šprtať a riešiť vás, no. Že čo je moje tabu. Nechcem sa púšťať do drog. By som dostal depresie, alebo by som sa úplne stratil, lebo ja som už dosť ako uletený v realite a umelecký svet, ja som vždy myslel, že je taký slobodnejší, že politika je iba taká rozkuskovaná, ale v tom svete vidíte, ak tie galérie a táto umelecký svet, vlastne to sú tiež také sekty. Veľakrát sa mi stalo, že som zistil, že nejakú galériu vlastne mafiáni, potom scientologisti alebo gay people, hej, alebo nejaké rôzne skupiny. A potom párkrát sa mi stalo, že som nesúhlasil s tým, že nejak k ním patrím a veľa výstav som aj stratil, hej, kvôli tomu, že som nejak nespolupracoval nejakým názorom. A vtedy som si uvedomil, že vlastne aj v tom umení, aké je to vlastne porozdeľované. Za toho komunizmu vlastne som videl tu otec, jak sa stretával s umelcami, jak tí ľudia držali pokope
bojovali proti niečomu inému a potom vlastne po tej revolúcii už sem ani skoro nikto nechodil, lebo každý niekto išiel do politiky, umelci, niektorí si otvorili firmy reklamné, niektorí sa úplne dištancovali do rôznych skupiniek a je to smutné, že niekedy tá sloboda vám prinesie úplný taký rozpad. Čo, nie? Tie figurky, oni nemajú že farbu, alebo sú to vlastne také auristické bytosti, ktoré vlastne bežia niekde do nejakého svetla, vlastne z tej tmy do toho svetla. No a ja si myslím, že my sme tu tiež na tej zemi, na takej nejakej dovolenke a niekam smerujeme potom. A tá smrť, akože aj otcová smrť ma veľmi zobrala, ale keď si to zobriem z môjho uhlu, tak je to také oslobodenie, veď ten Kurosawa má krásny ten film, že keď niekto starý zomrie, tí ľudia sa tešia a vlastne ho vyprevádzajú do toho úžasného sveta, niekam do iných dimenzií. Už od malička mám rôzne zášitky také, no, mimo reality, už naturálne, hej, takže ja som rád, že som tak, jak som, aby som tu prežil v tej realite, lebo niekedy sa už tu nudím v tej realite, hej, najradšej by som už niekde letel, ale baví ma to tu, veď ako veď dcerku, mám manželku, psíkov, kamarátov, ako ešte toto nejak, to treba prežiť, no, ale niečo vytvoriť, no, pre túto planétu.